čo sa týka tohto očkovania, tak už prebieha osveta, hej, televízia, noviny a už začínajú aj billboardy. A ty vieš, že billboardy to je moja... Tak kvôli tomu, dnes som si strihol, odbočil som z diaľnice do Ladomerskej Viesky, lebo tam je môj obľúbený cintorín, na ktorom sú billboardy. Také tie ako, že vymente gumiky, mne neskoro ma už neprekvapili, hej. Ale pozor, dnes na cintoríne v Ladomerskej Vieske veľký billboard. Už ste sa sčítali. Áno, to je dobré. To je podobné, ako keď si niekde na Spiši, na cintoríne bol billboard Všetci do žatvy.